Teraz spomenul niečo, že som Romanovi Agamike Kutovej zilustroval knižku Zmetené dvojičky do slepej uličky a tam som zilustroval môjho syna, ktorý je vlastne v takom veku, ako je ten hlavný hrdina. Takže on tam má takú kvázi portretovaný, ale nie bol to úplne on náš, ale je to na môj mate, takže vždy niečo vyvedie. Ako sme spomínali, pretracali ste už na viacerých knižkách spoločne, takže zrejme som spolu pracuje dobre. Dali sa nám vždy zachytiť tú predstavu, ako mal autor, alebo má tam príklad to právo nejak zatiaľne do toho, že zachytiť